ospravedlňujem sa, že dlho nevyšlo video, ale mal som čas a tak. Tak dneska ideme zahrať Toka Boka a tak. Toka Boka! Tak, deti. No, čo chceš, mami? Áno, tetka. Povedala mi ja. Nie, áno, mami. Môžem sadnúť? Nie. Nie. No, deti. Ty budeš, Lukáši, utierať podlahu. Cerenka, ty chod kľudne na počítač. Ďakujem. Niu. A môžem sa hľad? Áno, môžeš. A my dvaja, čo budeme akože robiť? Niu. A ty pekne, no, ty poutieraš podlahu a poutieraš prach a ty povysávaš a urobíš kuchyňu a prepáč mi to, ale aj kúpeľňu celú. Prečo ja? Čo tu ja vlastne bývam? Prečo? Asi si oblečím, dneska to puším. Aha. Mami? Áno, Cerenka? Vieš o tom, že môžem ísť von? Môžem ísť von? Hej, kľudne. Yes. Všetko mám. Dobre. Tak ahojte. Hotovo. Aj záchod mám robiť. Počkaj, čo tam dačo doplním. Doplnka 1, doplnka 2, doplnka 3, doplnka 4, 5. Hotovo. Dobre, máš voľno. Ďakujem. Trhnem ako blbec. Na to fakt vyprdnúť. Joj, na to vyprdnúť. Krabi sa chvíľku asi umývala, alebo čo, ja neviem. Dobre, hotovo, mami.
ja idem preč, takže pa. A karate. Ako vždy, musím ísť na karate. Joj. No. Tento pajko tu nebude normálne. Proste blinda. Akože dneska zastupovať. Super, sestre. Na chvíľku, iba na chvíľku. Hej, super. Babi, a prezliecť sa napríklad nevieme. Ej, mami, ja nemám obecené levady. Nevadí. Počkaj, ja mám to zelené. Prepad. Tak. Hua. Ja nechcem čísť. Cita, haja. Úplne naopak. Cita, haja, nie. Cita, haja. Upty. Up. To ešte si robím. Koniec hodiny. Hej, nezabudnú, neboj sa. Mám, začiatok mám. Tak, sestra, môžeme ísť. Joj, ja som si dačo zabudla vybaviť. Zabudla som si dačo vybaviť. Aha, oj, čauko. Čau. Dobre, počuj. Joj. A chcela by som sa s vami rozlúčiť, lebo už je moc neskoro. U nás je 18:23 a už aj živám. Tak zajtra vám prajem veľmi pekného Mikuláša. Zajtra bude druhý diel tohto. Tak zatiaľ pa.